Pred jedlom máme pripravené, verím, že im bude chutiť. Chlebu si robil ty? Ako? Chlebu. Čo je toto, prosím ťa? On vážne nevidel sušenú figu. Vizuál dobre, ale omáčka ti asi nevyšla. Bolo to také vodové. To meso je za mňa jak by nedochutené. Neviem, či si šetril na mne. Tak ale preto tu má sol korene, vieš? Dobre, ale aby ti povedali traja ľudia, že to je neslané. Asi ťažko prijímam kritiku, neviem. Bola to taká obyčajná večera. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.